Takže zdravím všetkých, vítam vás pri novom a nazrejme dlhší čas poslednom videu. Dneska by som chcel vlastne rozprávať o tom, že sa mi v poslednom čase dosť zhoršil priemer z istých predmetov, lebo viete, chodím na základnú a moje rodičia to YouTube považujú akože za to, že proste by som to nemal robiť, zakazujú mi počítač, preto väčšinou videá vychádzajú cez víkend, pretože cez pracovný týždeň proste ja nemôžem. A vlastne ešte tie známky k tomu, tak sa rozhodli, že mi to zotrhnú úplne, dokým si to neopravím. Ja pravím, môžu to byť aj mesiace, akože... Takže... Toto je tak nadlhšie. Takže ďakujem všetkým, čo ste doteraz podporovali a snaď sa za pár mesiacov vrátim. Ale čo, však je 1. apríl, choďte von! A nie, viete čo, nechoďte, bo kedy kokos zase jebe o to, že vám chce predať kokos Lucky Strike, americké cigarety, ale bude to kokos nejaké špaky namačené kokos octia alebo v rope. No. Týmto zdravím všetkých neplnoletých fajčerov. Každopádne, dneska by som chcel vraviť o tom, nebojte sa, nekončím. Ako takto. Možno verím, že niektorí by sa ako potešili, ale není to tak. A chcel by som rozprávať o tom, že mám vlastne v pláne kúpiť si kameru. Áno, kameru poznáte všetci, taká Outlastová kamera. Nejaká GVC, GZ, nejaká Aquaproof, niečo proti odrazom a proste... Chcel by som, viete, na to, že napríklad napadne ma nejaký vtipný sketch, čo ja viem, minifilm, Vine, alebo nejaký vlog a proste rád by som niečo také vtipnejšie, také, no trošku iné od gameplaya, také, taká tá sketchovinka, keby som niečo také natočil. Takže, viete, ja vám nechám tú kameru konkrétnu v popisku, koľko sa napríklad, čo ja viem, na Alze, hashtag reklama, najviac platená na svete, hoci, no, proste chápete. Takže tam vám to nechám, aby ste si možno mohli pozrieť, s akou kamerou by som chcel natáčať. Takou GVC-čkou. Viem, že niektorí youtuberi napríklad Duško to vravo, že ju používa ako jak sa tomu povie? Webku sa tomu povie, presne. Ale ja to proste chcem na také nejaké, čo ja viem, možno aj po vonku. Nie je to úplne outdoorová reklama. Kamera, takže uvidím, ako to bude, ale myslím si, že chcem niečo takéto skúsiť. Takže ak by ste chceli vidieť niečo takéto, tak istote zanechajte pod týmto videom like, ak sa vám páčilo a súhlasíte s tým, že by som mal robiť nejakú takú skečovinku, tak istotne dajte like, týmto podporíte. A ja sa nás budem tešiť u ďalšieho videa. Takže zatím sa majte a čaute. Čau, čau. Inak viem, chlapci, že si to pozerám z YouTube, bo som nevzdelaný idiot a neviem, jak si to proste pustiť inak. Ak si to nejak spozorovali za iným spôsobom. Dobre, to je všetko. Dobre, čaute už.